Tento zlatý, on má vlastne ananásovú príchuť. No a za mňa ananásová príchuť je úplne na hovno, takže to dávam pekne do disgusting. Mliečný break, to bol proste mliečný výrobok, ktorý akože bol takéto mliečko na pitie v podstate a vy ste mali rôzne príchute a zrazu tam niekto dal, že melónovú príchuť a to nechápem, koho napadne, že melónovú príchuť dá ako do mliečného nápoja. Že proste, jak moc ma to nasralo, keď som prvýkrát to ochutnal, lebo som čakal fakt, že výbuch mangovej chuti a to tam úplne chýba. Zdraví vás ohodnocovač Michal a vítam všetkých pičov Monstru, pretože dneska je deň, kedy budeme robiť tier list, alebo teda ohodnocovať monstre, ktoré sú dostupné v Európe, alebo teda skôr na Slovensku, pretože tam môžu byť samozrejme aj monstre, ktoré úplne nepoznám. V takomto prípade tam bude okienko, kde zaradíme monster, ktorý nepoznám do okienka, že ho nepoznám. To chcem povedať. Dobre, myslím si, že môžeme ísť na to. Začal by som asi úplne, že tým klasickým zeleným monstrikom, čiže ten úplne najznámejší. To je podľa mňa monster, s ktorým začínali ľudia, ktorí sa narodili v roku 2000 ale dajme tomu 1996 až do roku 2002 si myslím, že všetci títo ľudia začínali práve s týmto klasik zeleným monstrom a ja osobne som si na ňom veľmi išiel, hlavne teda na základnej škole, kedy ma síce dobehlo, že keď som mal asi 12 rokov, som bol trošku tučný a ja som veľmi ľúbil sladké a konkrétne som veľmi ľúbil tento monster a pil som tak jedenkrát do dňa. A tu sme vždy s chalami si išli kúpiť do Samošky, čo bolo hneď cez cestu oproti škole. A my si tam kúpili monstrik, potom jedného dňa som išiel zo školy a zrazu sa mi tak iba začernilo pred očami a tak trošku som odpadol. Ale nie, že by to bolo niečo nezdravé, lebo veľmi dobre som sa vyspal, čiže vlastne regenerácia bola on top. Takže to bolo v pohode, no len jediné, čo bolo trapas, bolo, že som sa potom prebral vlastne na lavičke, a okolo mňa bolo asi 10 ľudí a pýtali sa ma, či som v pohode. A následne som musel asi rok brať lieky na srdce. Takže to znamená, že tento monster si vyslúžil taký A-tier, čiže very tasty. Za mňa, very tasty. Určite je super. A teraz vlastne by som prešiel rovno aj k jeho zero verzii, čo je vlastne podľa mňa ešte o niečo lepšie. A myslím si, že neviem, či úplne veľa ľudí bude so mnou súhlasiť, podľa mňa asi nie, ale mne osobne veľmi chutí, pretože ja si strašne idem na tom klasiku, len ten klasik je problém, že má veľa cukru. A kvôli tomu by som zaradil tento zero, akože tú zero alternatívu, by som zaradil teda do godlike. Čiže dáme to takto na godlike. Za mňa je to úplne že topka. A keď už sme pri tých zelených, tak rovno ohodnotím aj ten nitro. Ten nitro je za mňa úplne, že mech. Je podľa mňa také Dčko. No a aké tu mám možnosti? If there is nothing else, disgusting, trash. No. Za mňa to je, dáme, že dobre. If there is nothing else, OK, môže byť. Ale ne, dám to do trash. Za mňa to je trash. Proste to je taký, to je také suché, také, keby, také ne kyslé, ale keď máte nejaký tonik, tak podobne to chutí a to akože taký ten, není to úplne, že moja šálka kávy, ale ideme ešte teda na ďalší zelený a to bude teda, myslím, že to je zelené jablko, príchuť. A zelené jablko, príchuť, akože nie som fanúšik týchto zelených jablk, čo sa týka akože príchutí, pretože mne to príde osobne moc kyslé, ale akože není to ani že najhoršie, ale není to ani niečo, čo by som si pravidelne kupoval. Avšak dám ho osobne do If There Is Nothing Else. To je podľa mňa. Čiže budeme to rátať tak godlike S-ko, very tasty Ačko, sure why not je Bčko, mech je Cčko, If There Is Nothing Else Dčko a Ečko. Aha. Ne, dobre. Čiže godlike je Ačko a hej, pôjdeme takto. F-ko je disgusting. Dobre, čiže S-ko tam neexistuje, čiže godlike je Ačko. OK. Podľa mňa, že najlepší monster, aký asi je. A za mňa teda minimálne. Ale tento monster, kokos, ja som tak úplne na vaška, že či to je ten najlepší, alebo či to je práve, že ten
ten druhý najlepší a sa to tak strieda furt a ešte existuje jeden, ale ten tu dokonca ani nevidím na tomto zozname a ten mi príde, že ešte o niečo lepší a to práve teraz myslím ten rúžový Monster, ktorý je zero vlastne, čiže to sú tie ultra verzie, tak vlastne ten rúžový ultra je podľa mňa že mega dobrý, ale ešte existuje jeden a to je taký fialový, alebo teda nie fialový, úplne fialový, ale také niečo medzi červenou a fialovou. A ono to chutí úplne, že ja to aj neviem opísať, to je proste že najlepšia chuť, aká existuje, lebo nie je to úplne že najsladšie, že nie je to že mega sladké, ale ono to má takú proste perfektnú chuť. Ale ten tu není do prdela, takže nevadí, ale ideme teda na tento rúžový. A tento rúžový je godlike. Tam není o čom. Teda čo som spomínal, že vlastne medzi týmito dvoma sa rozhodujem, tak tam patrí samozrejme biely Monster, to je, že není o čom, to je, že úplná topka, ale ja si osobne myslím, a teraz ma kľudne opravte, ak sa mýlim, ale ja si osobne myslím, že kedysi dávno, pred niekoľkými rokmi, keď prvýkrát prišiel na trh tento biely Monster na Slovensko, tak ja som si myslel, že vlastne ten biely Monster, akože ja som to vnímal tak tú chuť, že to chutí jak Sprite. A vtedy, keď som to mal prvýkrát, lenže je pravda, že zase keď ste mladí, tak vy máte úplne iné tie chuťové poháriky a že vlastne inak vnímate to jedlo. Čiže môže byť aj to, že vlastne som si iba ja sám predstavoval, že to bude chutiť nejako inak, alebo teda, že si pamätám, že to chutí nejako inak, alebo tedy to mi možno aj chutilo nejako inak, ale už som akože tým, že som zostarol, tak už vlastne mi to chutí zase teraz trošku inak. Ale taktiež to bolo veľmi dávno, keď som to prvýkrát ochutnal, čo som mohol mať, ja neviem, 14 rokov. A možno vtedy bola trošku iná akože formula toho vyrábania, takže možno to chutilo ako Sprite kedysi a vtedy mi to moc nechutilo, to sa priznám. Ale teraz je to za mňa topka, čiže určite to patrí do Ačka, do godlike. Ja sa iba idem pozrieť, či natáčam, lebo teraz som trošku spanikáril. Čiže natáčame, to je výborné. No a ideme ďalej. Čiže k rúžovému je tu potom tento juice. A juice, či to není juice? A je to juice. Tak tento rúžový, ten akože ten s cukrom, na ňom som si asi najviac išiel počas covidu a aj počas celej svojej strednej, to bol môj obľúbený. Chutil veľmi tak ako taký punč, aj keď neviem, že či to... Ale hej, to je on. Takže chutil tak ako nejaký tak punčovo, jahodovo, jak punčový res, tak mi to chutilo, proste taký štýl to bolo tú chuť. A za mňa, nedám to do godlike, lebo godlike, tam patria zeročka pre mňa, dám ho do very tasty. Akože není to Bčko, hej, že ten godlike, keby godlike bol S-ko, ale nemôžem, lebo dám to potom F-ko, takže tak tento rúžový, ten juice by bol vlastne Ačko. On by bol Ačko. No dobre, a ideme ďalej. Tento som mal nedávno. Tento, jak sa to volá? To je ten vlastne jak sa volá? No, ten športovec. On tuším je oný pretekár alebo niečo také. Úplne som Hamilton. No, a on vlastne má Monster. A ja osobne, mne akože vôbec nechutí, aj keď strašne ľudí ho práve že úplne že cení, že to je najväčšia topka, ale mne moc nechutil, čiže za mňa to je také, že mech. Ale akože nenahneval by, ale není to ani zase, že není to ani do C-čka, je to skôr také D-čko pre mňa. Ďalej mi udrel teraz do očí tento zlatý Monster a to je vlastne Monster, ktorý som mal iba rád. Ho doniesla moja kolegyňa a vlastne mi ho dala košnúť a vlastne to je Monster, ktorý sa nedá úplne u nás tuším dostať. Alebo teda dal, ale iba jednu dobu a vlastne veľmi krátku dobu sa dal kúpiť a potom ho prestali predávať na Slovensku. A dokonca som ho raz videl v takom čínskom obchode, ktorý sa vlastne randomne nachádzal v Malackách, čo vlastne som úplne nečakal, že nejaký takýto čínsky obchod tam bude. A vlastne mali tam, že brutálne veľa akože monstrov, ktoré som nikde inde nevidel. Dokonca ani v takých tých candy storoch, ktoré môžete vidieť napríklad v Eurovej, tak ani tam som takéto monstre nevidel. A za mňa tento zlatý, on má vlastne ananasovú príchuť. No a za mňa ananasová príchuť je úplne na hovno, takže to dávam pekne do disgusting. Ale to je iba môj názor samozrejme a určite veľa z vás máte radi ananás, ale čo by som ešte teda povedal k tomu ananasu. Teraz som si tak uvedomil, že
mne ananás akože chutí, napríklad keď je to, že noko, tie, čo sú vlastne tie energetiky noko, tak keď máte ten bezkofeínový ananásový, alebo aj kofeínový, tak ten mi chutí napríklad. A je to veľmi podobná chuť tomuto monstru, ale ten monster mi proste nechutí. A napríklad mi chutí aj ananás na pici, ale nechutí mi proste príchuť akože v tom monstru, vôbec mi to nechutilo, no. Dobre, ideme ďalej. Ďalej sa tu na mňa usmieva takýto krémovo-červený. Neviem úplne opísať, že aká to je príchuť, pretože ono tam proste veľa vecí cítiť, ale za mňa tento monster, je to zase z tej kolekcie Juice, čiže tam v podstate je cukor, není to zeročko. Strašne som si na ňom išiel zase počas covidu, čo som striedal vlastne tieto, ten rúžový cukrový a zase tento bežový, alebo aký to je, krémový, som striedal a vlastne ono to trošku, ani nie že kolovo chutí, ale je tam také, ja neviem, také jahodová kola, keby, alebo ja neviem, jak to mám opísať, ani také zvláštne to je. Ale veľmi dobre, veľmi mi chutil. A doporučil mi ho jeden môj kamarát a vlastne za to som mu veľmi rád, lebo akože som si vždy myslel, že to je vlastne kolový monster. Ale není. A práve, že je veľmi dobrý. Aj dokonca aj ten kolový mi chutil, takže neviem, o čom vyprávam, ale akože keď už si kúpem monster, tak ja by som nechcel akože si kúpať kolu. Hej, že to si kúpim kolu. Alebo tá Pepsi kolu konkrétne, alebo Royal Crown kolu. Ale keď si kúpem monster, tak sa mi to bol proste špecifický ten špecifická monstrovská chuť, nech to tam je. Ale dobre, čiže tento krásny bežový dávame tento by som dal aj dokonca do Godlike, lebo za mňa je fakt, že je perfektný a veľmi mi chutil, čiže za mňa určite áno. Za mňa si určite zaslúži ten Godlike. Vidím tu ešte ten rúžový, ale taký tmavší rúžový. A ono to je tiež zero, to zase z tých zero, z tej zero kolekcie, ale ja by som to nazval. A vlastne tento rúžový, on ani není že zlý, ale není to niečo, čo by som si kúpoval. Akože ja si ho kúpim iba vtedy, keď už fakt nič iné není a z tých mojich obľúbených, z tých Godlike, a chcem zero, hej, čiže vlastne keď si nemôžem kúpiť svetlý rúžový, keď si nemôžem kúpiť biely monster, tak si kúpim ten tmavorúžový a vlastne je to taká posledná alternatíva tých mojich obľúbených, ale preto ho vlastne dám dám ho do Sure Why Not, lebo akože on je super, ale hentie sú lepšie, čiže nebudem ich dávať na rovnakú úroveň, len kvôli tomu, že to je zero. No a vidím teraz práve modrý Classic Monster, čo je v podstate akože sugar-free verzia toho zeleného monstru, ktorá není zero, akože za Spartanom, ale tuším, že tam je nejaké umelé sladidlo a teraz som úplne možno bol za debila, že práve som to akože, ale nejaký tam rozdiel určite je a práve to robí tú divnú chuť toho modrého monstru, ale keď som ho mali, tak vlastne ja som si veľmi išiel na týchto modrých, dokonca mi chutili viac jak tie zelené, ale postupne už som sa ich akoby prepil a potom som už nedával tú chuť a mi strašne vadila. Čiže za mňa, tento modrý už by som si asi v živote nekúpil a kedysi by som ho dal do Very Tasty a teraz dám do Disgusting, lebo v živote by som si už nekúpil. Kebyže hoci čo môžem kúpiť iné, tak kúpim hoci čo iné. Potom tu vidím oranžový zero. Oranžový zero to je mangové vlastne, tuším, nie, to je broskyňový. A broskyňový patrí Sure Why Not, hej, to je podľa mňa úplne jasné. Potom tu vidím ten kolový, ten bol tiež dosť dobrý, ale dám ho do Very Tasty za mňa. Potom ešte ktoré tu poznám, lebo už potom sú to také, čo nepoznám skôr. Ešte tu poznám toto je tuším, toto bolo vlastne kedysi, keď vlastne existovali tie zelené, klasické, modrý klasický, teda ten sugar free modrý. Potom vlastne začali robiť také tie juice verzie, kde vlastne to bolo stále strašne cukrové, strašne sladké a proste tam akože oni robili, že to má mať príchuť nejakého juiceu. A ja si myslím, že tento žltý je práve ten z tej kolekcie.
A mne tieto džusové akože neboli že zlé, ale nie sú to, že by som akože si na tom išiel nejako. Ale, lebo proste ja som si kedysi kúpal ten Monster vyslovene preto, že chcem tú chuť toho energetiaku. A toto už proste nemalo tú chuť toho energetiaku a práve preto ho dávam do mech. Ale akože, hej, je to taká úroveň, na také isté úrovni, jak ten Hamilton. Potom vlastne sú tu, tam rovno by som dal asi tieto. Aj keď tento je dosť dobrý, ale ten brazilský, alebo aký to je. Ale... No, necháme to takto. Toto je tiež, tuším, z tých džusových. Takže tiež sem. Ale to som si není úplne istý, takže... Lebo na tom obrázku to je úplne, neviem, ty kokos, ne, to je nejaký iný, to som v živote nemal, takže to nepoznám. Ne, to ja som si pomýlil, sorry. Ten nepoznám. Ešte tu vidím tento jeden, čo poznám, to je vlastne tiež také akože tropické ovocie, alebo niečo takéto, tuším to bolo. No a vlastne tento by som zahrnul do If There Is Nothing Else. Aj keď on není zlý, ale ja osobne by som si ho akože nekúpil len tak. Že fakt, že... A dokonca by som si nekúpil asi ani ten... A ne, ja by som si skôr by som si dal tento ako tento. Hej, čiže takto by som to dal. OK, a ešte tu máme melónový, ten som mal asi že iba raz a musím povedať, že ja neznášam príchuť melónu, ale keď som ochutnal tento melónový, tak stále tam bol tá aftertaste toho melónu, čo mne osobne vadí. Akože ja mám veľmi rád červený melón, ale nemám tu rád ako príchuť do niečo, lebo ja mám taký príbeh k tomu, že ja keď som malý, zase sa to akože spája s mojím detstvom, tak na základnej škole nám akože urobili taký breaky automat. Určite to niektorí poznáte a vlastne akože každý mesiac plus minus tam obmieniali tie príchute, čo tam boli a neviem, ktorého napadlo, že proste tam dá mliečný break, to bol proste mliečný výrobok, ktorý akože bol takéto mliečko na pitie v podstate a vy ste mali rôzne príchute a zrazu tam niekto dal, že melónovú príchuť a to nechápem, koho napadne, že melónovú príchuť dá ako do mliečného nápoja. Ja som si to kúpil, lebo že však som si povedal, že vyskúšame to. No a odtedy sa mi znechutilo totálne, že všetko melónové, okrem akože melónu. Lebo mne bolo normálne, že navracanie po tom, čo som to vypil a bol to čistý brutál a už nikdy viac som nechcel vidieť nič melónové. Ale to sa zmenilo, keď som zistil, že existuje tento Monster a všetci mi ho chválili, že to je najlepší Monster. No ja som si na ňom úplne nešiel, nemoc nechutil a ja ho dávam ja ho dám do disgusting. Není to trash, ja viem, ale keby bolo niečo medzi tým, že If There Is Nothing Else za tým trash, tak vtedy hej, no. A potom tu máme, toto vyzerá ako pomarančový Zero Monster, ale nemal som ho, čiže ho nebudem hodnotiť. A už tuším ani nepoznám ďalšie. Ešte poznám vlastne dva. A dokonca aj tento poznám, ale nepamätám si absolútne chutil, lebo som mal veľmi dávno. Čiže ideme ohodnotiť ten Mango Zero, čo je vlastne ten modrý a za mňa, akože ja som nedávno si ho kúpil a za mňa to je úplne, že úplne to stráca tú pointu toho monstru, že keby to je úplne najviac plain monster, aký som kedy pil, že tam absolútne to nemá grády, že to je úplne, že ja to ani neviem opísať, že proste, jak moc ma to nasralo, keď som prvýkrát to ochutnal. Lebo som čakal fakt, že výbuch mangovej chuti a to tam úplne chýba. Takže za mňa toto patrí sem. A tuším, že tento opak, toto je jeho cukrový counterpart a to som si nie istý, ale zdá sa mi, že je. Práve tento modrý a to je vlastne, že mangový monster, ale teda cukrový. A ten patrí Very Tasty určite. Ten mi veľmi chutil. A nie som si úplne istý, či to je práve on, ale zdá sa mi, že je. A teda ešte už som párkrát videl, že aj tento tu je na Slovensku, ale ten som ešte nemal. No a zvyšok už som neskúšal, pravdepodobne. A nie, tento som ešte mal, ešte tento červený. A to vlastne by malo byť, ak sa nemýlim, buď malinová príchuť, alebo jahodová, a teraz som si není úplne istý. Ale ne, zdá sa mi, že toto je práve že malinová, alebo niečo také, nie je to jahoda. A
To som mal vlastne v Prahe, tiež som to kúpil v takej večierke a tam som to prvýkrát ochutnal. A za mňa to bolo celkom sklamanie, pretože som čakal, že to bude zase trošku akože viac také výrazné. Ale nebolo to vôbec zlé, ale nebolo to ani že úplne že to, čo by som od toho očakával. Čiže dám to do Sure Why Not a zvyšné monstre som neskúsil. Čiže toto je môj final tier list, takto to celé dopadlo. V každom prípade, ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak mi chcete povedať svoj názor na monstre, alebo teda na tento tier list konkrétne, že ako by ste to skôr vy vymenili, aký je váš najľúbenejší monster, tak mi kľudne napíšte do komentárov. Ja budem len rád a majte krásny deň a vidíme sa na budúce. Čaute.